Aký medvede nájdete za dedinkou s rovnakým názvom v okrese Svidník v Nízkych Beskydách? Z Košic sa tam dostanete cez Prešov smerom na Vranov na Topľov, Svidník a slovensko-polský hraničný prechod Vyšný Komárnik. Dôležité je v obci Hunkovce odbočiť vľavo na Šarbov. Zvládnete to aj bez navigácie, tak ako my. Usmernia vás tabule s piktogramom lyžiara a penziónu Medveď. No, naše stredisko je unikátne tým, že lyžujeme na prírodnom snehu. A táto sezóna začala pomerne skoro. Napadlo dosť snehu, okolo 50 cm, čo sme boli sami prekvapení. No a je to taká dve zjazdovky, rodina lyžovačka, je tu pre začínajúcich aj pokročilých, tie zjazdovky vyhujú. Máme tri vleky, z toho jeden detský je, takže je to Príjemná, príjemná lyžovačka, rodina lyžovačka. A sú tu aj bežecké trate ešte, takže aj bežkári si prídu na svoje. K vlekom treba ísť pešo asi 80 metrov cez malý lesík, ale menšia rozcvička pred prvými oblúkmi každému padne vhod. Navyše sa potom celý deň nepozeráte zo svahu na zaparkované autá, ale stromy. Stredisko má tri vleky, klasické tanierové pomidlhé 200, 400 a 600 metrov. Mierna zjazdovka medzi dvoma kratšími vlekmi je ideálna pre deti a začínajúcich lyžiarov. Na kopci s prevýšením 130 metrov pri najdlhšom vleku si záližujú aj pokročilejší. Ak pre svoje ratolesti budete potrebovať lyžiarského inštruktora, dohodnite si ho vopred na telefónnom čísle strediska. Prekvapili nás dobre snehové podmienky, ktoré nás v tomto lyžiarskom stredisku čakali. A to napriek tomu, že Sky Medvede sa spolieha len na prírodný sneh, umelé zasnežovanie tu nemajú. Všetky zjazdovky boli upravené. Dokonca svahy, ktoré Ratrak prešiel v piatok večer v sobotu ráno už počas otváracích hodín, upravil znova. Ukázalo sa totiž, že svah bol po nočných mrazoch tvrdý a mohol byť nebezpečný. Personál strediska prejavil svoju ústretovosť aj v inej veci. 9 eur do konca prevádzky, teda do 4. hodiny. Pol hodiny máme, máme gratis. Štvorhodinový skipa sme si kúpili po 11. hodine, ale bez problémov sme lyžovali až do 16. hodiny. V lyžiarskom stredisku z Medvede sa nachádza aj snowpark. Je tu 7 prekážok, 3 tyčky, 2 boxy a jeden taký súd. Takže kto chce, môže sa zabaviť aj v snowparku, hlavne mladí, snowboardisti aj lyžiari. Podmienky síce nie sú ideálne, keďže trošičku pršalo a ten povrch snehu je taký primrznutý, ale určite niektorý iný deň to bude lepšie. V mieste nástupu na prvý vlek je jednoduchý, ale útulný bufet, ktorý má v ponuke teplé nápoje, základné liehoviny, neálko aj menšie pochutiny. Nikto sa tu ale voči vám neohradí, ak si sem donesiete vlastné jedlo. Ak ale zatúžite po poriadnom obede alebo večeri, nebudete musieť cestovať do Svidníka. Hneď vedľa zjazdoviek v roku 2011 vybudovali penzión Medveď, kde je reštaurácia s tradičnou kuchyňou. Prečo práve sem do Medvedieho by mali prísť Košičania? Čo je tu dobré? Tak... Veľmi pekné prostredie tuto je, veľmi dobré podmienky aj pre začiatočníkov, lebo je tu malý vlek a môžu sa tu deti e, naučiť. Ceny sú tu veľmi priaznivé, aj pre slabšie rozpočty, takže Treba len prísť a zaližovať si. Tú nevýhodu tohto strediska. Tak nevýhodu tu nevidím, lebo ja som tuto zblízka. Asi takých 25 km, čiže to je asi najbližšie a veľmi sa, tu, sa nám tu páči, ako chodíme tu s kamarátmi a takto. Kto má rád pokoj a relax ďaleko od civilizácie, navštevu tohto strediska určite neoljubuje. Vhodné je aj pre rodiny s deťmi, s kým ide, navyše podľa nášho hodnotenia ponúka dobrý pomer ceny a kvality služieb.